Dobré ráno, alebo dobrý deň, alebo dobrý večer, alebo dobrú noc, ako to komu vyhovuje. Ideme pokračovať, kde sme prestali a nachádzame sa teda v štádiu po tom, čo sme spáchali v podstate niečo ako štátny prevrat v Albuquerque. A otázka je, že čo teraz? Teraz nič, pretože túto s kamarátmi sa na lov zrovna nedá ísť. Najlepšie, čo by sme mohli urobiť, by mohlo byť predať všetko, čo máme a získať čo najviac peniaz, ale čo je problém? Je to, že strašne to láka začať robiť nejaké kšefty pre lovcov mutantov. Problém je ten, že ako náhle začnete robiť pre lovcov mutantov, tak vám príde mail od novopečeného cisára, že s vami končí, lebo lovci mutantov nie sú celkom OK. Ono vám to vlastne jasne naznačí aj listra, ktorá teda tiež ich nemusí. Neviem, do akej miery by bolo možné hrať spôsobom, že urobím nejaké kšefty pre cisára a potom prebehnem na druhú stranu. Mám pocit, že nedá sa robiť pre lovcov mutantov a prebehnúť k cisárstvu. Tieto možnosti určitých hier na obe strany síce sú tu, ale niekedy nie je celkom jednoduché zistiť, že čo je vlastne možné a čo nie. Ale máme tu iný a povedzme, že zaujímavejší problém, lebo tým, že sme odstránili anonima alebo anonymku, tak sme niekomu signifikantne pokazili kšefty. A naďabíme na ňoho len čo ľubovoľným spôsobom vlezieme do mŕtvej štvrte. Ja by som povedal, že lepšie je to odtiaľto, ale pravda je taká, že frustrujúce boje nie sú vylúčené ani v jednom prípade, takže bacha na to. Dobre, poďme to skúsiť. Je to samozrejme túto náš krpatý kamarát Benicio, ktorému sa strašne nepáči, že sme poslali Elisu čúchať korienky zo spodu. A tento súboj vie byť pravdu povediac značne frustrujúci. Hlavne keď to schytáte. Ten blázon Benicio má neuveriteľný samopal a tu je ešte navyše snajper, takže jeden nikdy nevie. Toto je ten lepší prípad. Toto je ten horší prípad. Takže ako vidíte, je to dosť tvrďarina. To bol ešte ten lepší prípad a dovolím si sa trošku dočerpať. Je tento brokovničiar. Ale po ňom bude najlepšie asi praštiť dve z plazmovky. Ďakujem.
to vedie k slušnej šanci, že zahryzne do zeme. No. Tá sadla. Že... Áno. Aj. Tak to sme pokakali. Tento súboj vie byť dosť frustrujúci teda. Veľmi to závisí na tom, že ako vám povychádzajú zásahy. Keď niektorých tých pacientov pošlete na jednu, na dve rany od kýčky, bez toho, aby ste nejako signifikantne schytali, tak je to ešte fajn. No, tak teraz sa napríklad na mne vyrešili. No, momentálne ide o to zbaviť sa hen toho týpka a doliečiť sa. Problém je ten, že naozaj, keď im príliš dobre vychádzajú zásahy, tak je to trošku beznádejné. Toto je dosť zlé. Tento šialenec má tiež kvalitnú zbraň, ktorú treba... je oslepený, takže už by nemusel veľmi úspešne strieľať. Asi zase nedopadne dobre, nepovychádzali nám zásahy. A keďže listra zdrhla, tak sme tam momentálne na to sami. Teraz ma to pošle. Jasne sem, no nič, zase od znova, lebo... Toto je dosť frustrujúce, no. Niekedy sa to dá urobiť, ja som to predtým trochu skúšal, na prvý raz vojdete tam, bum, leží jeden, leží druhý.
no ako druhá možnosť aj na dolu tohoto smečka. Koľko chytil? Znamená, že tejto osobe nevystrelím oči. Výborne, a skončili sme. No a teraz samozrejme si treba ozbiehať korisť. To bude trošku problém, lebo koristi môže byť trošku viac, než sme zvyknutí nosiť. Iha, až tak. No, musíme sa v každom prípade zbaviť nejakej batožiny, povedzme to tak. Určité veci, ktoré by sme mohli popredať, sú samozrejme Iha, až tak. Ideme popredať prebytky. Nazvime to, že vhodným adresátom.
Dobre. Aha, on vlastne ani nemá toľko ničoho. Keby mal aspoň nejaké drogy, sakra. Koľko má drobných? Naozaj veľké problémy, že ako prísť k toľkým peniazom, aby sa tu dalo niečo rozumné nakúpiť. Protiradiačné lieky nemám a môžu sa zísť, aj keď neviem o tom, že či reálne, ale... Dobre, vezmeme to zatiaľ takto. Drobných, že? No, Radovej sa mi môže zísť vlastne aj priamo teraz, lebo momentálne som trošku ožiarený, tak ho môžem zohrať. Už ožiarený nie som, takže môžeme ísť pre ďalší kontraband. Zbavili sme sa dosť ťažkej zbrane. Sa ukazuje, že vláčiť so sebou drogy miesto peňazí je celkom dobré, lebo vážia nulu. Zatiaľ čo mnohé iné veci, ktoré tu sú, proste nulu nevážia. Kde bola tá... táto? Dobre, takže tá je vybavená. Proste drogy sú, ako to tak vyzerá, dobre platidlo. Ajaj. Aha. Aha.
podstate vyzerá to tak, že ono sa oplatí kupovať drogy, keď nie sú peniaze. No drogy, ja by som to volal lieky. Čiže konkrétne psycho je dosť k ničomu, ale mentáty sú napríklad veľmi milé. Ešte keby mal, no buffout je fajn, keby mal nejaké protiradiačné lieky. Nemá. Buffout. Mentáty som tu ešte niekde videl. Tu mentáty. No, pekne. Isto. Uha. Na to ísť trošku inak. Ono tie protiradiačné má tuším tento týpek. Čo sa oplatí pustiť, môže byť SMGčko 10 mm, lebo kúsok od nás sa váľa oveľa lepší kus zbrane. Takže tie protiradiačné veci v prvom rade samozrejme. Tak ešte 500 jak doložiť, takže samozrejme, že čiže 11 drobných, takto. No, toto už sú celkom schodné veci. Samozrejme. No
môžeme to urobiť aj takto. Aha, nie. Začína byť husté. To už neudvihnem. Toto tiež asi už neudvihnem. Aha. Tak ale aspoň zbežne. Tak, no a môžem ísť zase zakšeftovať. Ja by som povedal, že možno najlepšie dokonca. Do cisárstva. A zase v podstate za lieky a podobné veci. Uha, tak to sú iné penízky. Toto sa mi zíde, myslím. Tátiky, 7100, skôrne. Tak. No a samozrejme ideme aj pre zbytok matrošu.
pochopiteľne, že tu na krásavici dáme zdravotnícky materiál. Ona to môže skladovať všetko pokojne, možno okrem bojových drog. Vlastne nesiem. Welcome. Nice. Nič. Jedna z vecí, ktorá by sa mi rozhodne hodila, by bola väčšia nosnosť. Len problém je, že škoda perku na to. Jedine, že by sme sa ešte dali operovať, ale plastika je plastika, ale na tie ďalšie upgrady žiaľ idú orgány z odchytených, voľne pohodených ľudí a to je už trošku cez čiaru. Aj. No, myslím, že ukáž sa. Aha, tak ani toto. To je inak zaujímavý samopal, ten je na tie 14mm AP náboje a je to celkom zdravá beštia. Brokáren tiež predáme. Myslím, že tu na pán kolega by tomu mal čo povedať. Že to takto nejako dopadne. No, ako je na tom s penízkami? Nemá ich až toľko. Ale čo keby sme mu ešte dali toto všetko? A kúpili drogo. Odlifrovať. Ďalšia taká drobná chybka Falloutu bola, že človek nemohol dať upgradeovať spojencov. No a teraz tá najzaujímavejšia zbraň, kvôli ktorej sme tu, že super. Takže takto nejako. Asi najlepšie, čo sa za to dá skúsiť kúpiť, sú náboje do plazmovky.
Zaujímavé. No len on už asi nebude mať drobáse. Má ešte. Tak zase od neho toho už veľa chcieť nebudeme. Aj keď vedel by som si predstaviť. Ojoj. Oko nemá. Také by sme mu len jednu dali. Aha. To nebolo len tak. To jedno. Už asi nepôjde. Takže. Celkom fajn. Až na to, že nesieme strašnú záťaž. Tak si to uložíme. A porozmýšľame nad ďalšou misiou. Čo by ňou tak mohlo byť. Uf. Prišiel som ešte na jednu vec. Že som omylom predal snajperku, ale našťastie som to riešil tým, že som ju vykúpil vlastne za zbytky streliva do brokovnice a do 10mm SMGčka. Takže vyvarujte sa toho. No a čo ďalej? No začínať si tu na s lovcami mutantov veľmi neradno. Aspoň zatiaľ. Ale mohol by som ešte ísť na lov gekonov. A zatiaľ sa z neho vrátime, tak môže už ten chalanisko hacknúť počítač toho náborového dôstojníka. Čiže by sme to mohli tak ako jedným vezom vyriešiť. Čiže mali by sme sa vyspať tak do rána ďalšieho, čiže 24 hodín. To nás celkom pekne vylieči. Fajn. A vlastne ešte jedna vec ma tak napadla, že čo urobiť takú srandu, že ísť teraz toho chalana popýtať. Andrej by som mal zakázať zbraň, aby nebol zase problém. Takže mladej zakazujem zbraň. Výborne. A ideme skúsiť. Prehovoriť. S mladým. Dobre. Dobre. Možno by k tomu vedela. Ale to už sú dosť jasné indície.
Že vidíte, dá sa to viacerými spôsobmi riešiť. A ja si myslím, že možno by už čak bol riešiteľný, ale neurobíme to, lebo kým sa vrátime znovu k Ekonom, tak čak môže ešte jedno resapli mať. A to by sme si asi nemali nechať uísť. A potom to už bude jedno. Veľmi ďaleko. No, 3000 bodov, to je ešte celkom dosť. Ale nevadí. Moment. Mal by som sa asi ozbrojiť hneď, lebo... A teraz už môžeme. A je to tu. No dobre, tak keď si už tak snaživo nabehol, synáčik môj milený. Tak myslím, že za chvíľku to celkom... Dobre, o prvého menej. Oni idú vlastne automaticky po mne. No. Au. No. Teraz žiaľ hrozí taká vec, že... Takto... Určite by sme mohli... Iha, majú nejako veľa toho. Takže už len jedna škodná. Keby mi prípadne ešte nikoho nezastrelili. Ja vlastne, no to sú obušky, tak...
Výborne, to sa mi veľmi páči. A mali by sme sa teda vrátiť. Obušky ma asi veľmi nezaujímajú, ale tie steampacky rozhodne áno. Aha. Sme takto. No nič. V podstate teda nabijeme. A poďme domov. Takže ideme rovno za náčelníkom. Dobre, takže toto treba poriešiť. A ideme zistiť, že či náhodou náš kamarát Chuck už není po resapli. Samozrejme uložíme. A o chvíľku len čo skontrolujem. Ako na tom sme? No už, no ešte 2000 by sa potrebovali, dobre. Tak v princípe môžeme ísť na toho týpka. Uff, no toto nebude nič pekné, si myslím. No skúsme, či nemal resapli, samozrejme. Ó, mal. Resapli.
Tie peniaze by to chcelo, ale z neho dostať. Oha, správam sa s mojimi babami, či nemajú nejaký matroš navyše. Najlepší nápad. Tuto slečna dostane ešte pár steampackov. Keďže chlapík má ešte veľa peniaz, asi by sme mohli urobiť jednu takú misiu, ktorú som si šetril na záver pobytu v meste. Ale to je jedno, ona sa dá dokončiť v princípe hocikedy, len a tou misiou je záchrana toho šerifovho syna. Šerifov syn, to je dosť zložitý kaliber. Ja som v zložitom stave zase.
Au. Aha, no dobre. Takže... Takže sa vrátime na tú dúru. No, tu si to savneme. A po krátkej technickej prestávke budeme pokračovať. Asi by sme mali urobiť takú fintu fňa, že čo najviac sa vyliečiť. Kde mám druhú tú kolegyňu? Á, tu na. Lebo ona je ten najväčší problém, povedal by som. Tam sa odpravila. Nie je na tom až tak zle, ale... Po Falloute... A myslím, že sa dali použiť drogy aj na kolegov. Tož by vôbec nebolo také zlé.
sa ako stalo? Fajn. No poďme na to. Toto bude dosť nepríjemné. Prednejší. Kým sa medzi sebou chlapci, tak mi to vôbec nevadí. Táto má nejakú mechaniku samozrejme. Tiež igla. Kladivo, to by tiež až tak nevadilo. Okáren. Chlapík. Okáren. Chlapík s iglom je najhorší. Proti nej všetci. No, koľko má bodov? Málo. Hore. V podstate môžem ju doliečiť. Aha.
cesta. Dosť vadí. To nedopadlo moc dobre. Ale tak preliečený sa vraciame. Teraz tú chybu neurobím samozrejme o tej nedobitej zbrani nevymenenej. Takže to rovno uložím. No, možno by to najefektívnejšie tohoto kladiváka vybaviť.
Aj, aj. No nič, tak ešte raz. Treba dať do poriadku. Hej. Toto je tak trochu čítovanie. A áno, ide to samozrejme urobiť aj trochu šťastia normálne, ale načo?
Fú, tak na to, čo to bol za boj, len 7,50 by som povedal, že dosť zlé, no. Takže dalo by sa povedať, že idem opäť vyťažiť miestnych obchodníčkov. Určite by som zobral strelivo. Trošku problém možno. A podľa mňa to pôjde. Jedno môže byť. Koľko má vlastne drobných? Koľko? Aha, vlastne. Jasne. Tak to nebude problém si od neho vykúpiť.
Aha. No, mohli by sme ísť k Chuckymu. Toto je tá paráda teda, že... Dá sa ešte využiť celý slávny Chuck. Dosť penízkov má. Sme potrebovali, aby nám dal, toľko ani nemá. Táto poštárina, to je v podstate najotrasnejšia časť RPGčiek, to by sa mohlo nejako lepšie riešiť snáď. Aj keď isté, že je to ťažké, lebo... No dobre, poďme ešte sem pozrieť nejaké kontajnery a podobne, či nie sú. Ale vidím, že ani veľmi nie. Nejaké knižky, keby aspoň boli. Toto je ten, áno. Tu je nejaký týpek. Mladý už zamknutý, ale pre mladého si pôjdeme tesne pred odchodom domov, takže... Ale toto vyzerá ako nejaký
zvítok alebo čo, ale javne nie. Dobre, tu bude mladý, takže to necháme tak. To je najnudnejšie, čo v RPGčkách existuje. Pobiehanie s predmetmi do obchodov. To je iná trefa toto. No a ešte nejaké drogy, keby boli, alebo tak. Nič. No. Teraz. Preč zbrane. Mladý ten istý pokyn. Zostáva dúfať, že aj tetuška v cisárstve bude prezásobená. Aha, tak určite toto, určite toto. Elektronický paklíč MK2, to by bolo super. Koľko by stál? Dosť. Výborné. Ale vláda má pomerne takže a myslím, že to môže úplne byť.
Výborne. No. Ideme na toho Čaka. No. Opäť savneme. Inshallah. No. Iha, iný labužníček. Toto je to, čo niektorí z diskutérov spomínali. Že je možné asi každému úchylovi sa nechať ošústať, tak ako... Ach. Tak, poďme na to takto. Tak toto bude iný level pokiaľu. Jojo. Tak myslím, že treba prehľadať. To je zaujímavá zbraň mimochodom. Dobre, urobíme to inak. Budeme s tým rátať a nebudeme to hneď. Dobre, takže iba ho zatiaľ prehľadáme a bude.
No jo. Zabiť. No myslím, že toto bude značný kus. To viem, ako však bal. Aha. No dobre. Tak na teraz hlavne toto. Vieme poradiť. Zase uložíme. Baseballka. Výborné. Aký zaši. Ešte lepšie. Myslím, že toto bude celkom zaujímavý medzisklad. Možno raz. Aha, takže. Výborné. Baby sa nám bavia. Toto je pekné vždy. Náhodou to, tieto scénky sú také vymakané. Teraz. Dobre. Môžeme ísť do cisárstva. Ďakujem.
To bude určite krásne. Iha. No dobre. To čo má týpek na sebe? Nedá mi to. No inak však som mu to celkom dôkladne povyberal. Laserovka. Moment. Aha. No, však my sa vrátime. Láskezovou typujem problém.
No. To bude veľké prekvapko asi pre niektoré jedince. Super. Ďalšia zo scénok. Nech to musíš. Nechcem, ale musím. To je moja obľúbená hláška. Ešte možno išiel pobaviť s tvojí mamkou. Pravda je taká, že... Kde sme? Aha, jasne. Pardon. Musíme ešte prekecnúť tu jej maminu. Aspoň, že je happy, by mohla povedať. No toto bola taká trošku sucharina.
čo už tak dobre, no. Fajn. Takže momentálne sme na tom ako? Momentálne sme na tom celkom slušne. Prvnásty level. Karma. Úplne neuveriteľných výškach. Albuquerque idol v cisárskom meste ešte nie. No a mohli by sme urobiť to, prečo sme sem vlastne išli. Tož sa v podstate rovná tomu, že zachrániť šerifovho syna. Takže to uložíme. A vydáme sa pre chalana. Zle na tom je, že sme na tom predsa len pomerne blbo. Aj s mistrou, aj s druhou mladou. Že nie sme dvakrát zdraví, tak. Ale zase pravda je taká, že na druhej strane bez toho sa budeme trošku doliečovať. Aha, zase. Také veci by to mohlo vedieť, že automaticky použiť a stratiť z inventára kľúč, ktorý je len od jedných konkrétnych dverí. To by rozhodne iba pomohlo. Autovské vysenie vo vzduchu po zdolaní rebríka. Čo ma oslovuje, že tu nikde nie je zatiaľ ten utečený vrah, ale úplne že nikde. Ja by som rád išiel s karavánou, ale asi nemá význam na ňu čakať. A dúfam, že nebudú nejaké veľké prekvapka po ceste, lebo... Please. Budete brať, že? No, nemám vám čo ponúknuť.
sranda je, že sme tou cestou išli z karavánov, ale ju nepozná. To je ďalšia tak... ...ešte lepšie. Super. To sa mi páčilo. Hlavne by som nerad stretol nejakých jasných gúlov, to by nebolo dobré. Ale stále sa tomu... V blízkosti sedy tu povedzme, že nie tak často, ale stále sa to môže... Nie. Aha, tak to áno, to super, to by sa dalo. Keď títo lesní mužíci, oni skoro nič nemajú. Protijedy by som bral, drobné by som bral, ale... Takže rozhodne do centra. Ten šerif inak v podstate asi nebude až tak zaujímavý. Pripomína mi toho Westina, čo som ho kedysi dával dole. Wow, až 4000 bodov. No a teraz bude určite trvať na tom, aby sme išli za tým jej. Super. Myslím, že sa s ním už nebude dať hovoriť, no. Koľko je hodín? 11. Tak to už budú obchodíky zatvorené. To by sme mohli urobiť. Bolo to, že sa schováme v našej základni, prečkáme do rána a potom pôjdeme trošku poobťažovať obchodníkov. Už sme tu dosť dlho neboli. Thank you.
Super. Jednoznačne super. Toto nás hodilo veľmi, veľmi, veľmi dopredu. Ideme sa porozprávať s našimi skrýšami. Toto je iný level na zhrňania kontrabandu. A podľa hesla, že ráno je múdrejšie večera, ideme nakupovať a rozmýšľať, čo ďalej.